Vítajte, priatelia. Dnes vám porozprávam príbeh o láske, ktorá prekonala vzdialenosť a čas. Príbeh o Jaromírovi a Milene, dvoch srdciach spojených najčistejším citom. V malej útulnej krčmičke sedel Jaromír so svojimi priateľmi. Vonku zneli bubny a veselý marš, no jeho myšlienky už blúdili inde. Tam hore, na majestátnom Likavskom zámku, kde čakala jeho milovaná Milena. Predstavte si tú nádhernú scenériu. Mladý Jaromír, ktorého srdce bilo pre jedinú osobu, pre svoju Milenu. Jej úsmev, jej pohľad, všetko na nej bolo pre neho vzácne ako najvzácnejší poklad. A tam hore, v komnatách Likavského zámku, stála pri okne krásna Milena. Jej oči hľadali na ceste známu postavu, zatiaľ čo jej uši vnímali vzdialené zvuky bubnov a marša. Keď sa slnko začalo skláňať za horizont, Jaromír sa rozlúčil so svojimi priateľmi. Moja Milena čaká, povedal s úsmevom a vydal sa na cestu. Jeho priatelia ho podporili, veď láska je tým najkrajším dôvodom na cestu. Cesta nebola ľahká. Viedla cez polia zaliate večerným súmrakom, cez tiché lesy, kde vietor šepkal svoje tajomstvá. Ale Jaromír kráčal vytrvalo. Každý krok ho približoval k jeho milovanej. A potom to uvidel. Majestátny Likavský zámok, týčiaci sa nad krajinou ako strážca večnej lásky. A v jeho oknách svetlo nádeje, kde čakala ona, jeho Milena. Ich stretnutie bolo ako z rozprávky. Milena zbadala svojho milovaného z okna a ich srdcia začali byť ako jeden. Pod múrmi starobilého zámku sa ich láska opäť spojila v jednom objatí. Priatelia, toto je príbeh o tom, že pravá láska prekoná všetky prekážky. Ak sa vám tento príbeh páčil, nezabudnite dať páčik, prihlásiť sa na odber a zdieľať ho so svojimi blízkymi. Spolu môžeme šíriť krásu slovenskej histórie a romantiky ďalej. Ďakujem, že ste si vypočuli tento príbeh a teším sa na vás v ďalšom videu. Dovidenia.